Múrko, Múrko, poď sa pozrieť! Jej! Wow! Policajná helikoptéra! Múrko, určite sa niečo stalo! Tu centrála, hlásenie všetkým jednotkám. Lúpež banke na hlavnej ulici. Čierne SUV auto s lúpičmi uháňa po Čerešňovej ulici smerom na západ. Opakujem, všetky jednotky, sledujte čierne SUV! Tu Alfa 1, vidíme ho. Sledujeme hľadané SUV. Snažíme sa ho predbehnúť. Tu Alfa 2, sme hneď za vami, Alfa 1. Tu Orol, sledujeme vás zo vzduchu. Čierne auto smeruje k policajným zátarasom. Sledované auto prerazilo zátarasy. Pokračuje ďalej na sever. Tu Alfa 1, rozumiem, ideme za ním. Tu Alfa 2, rozumiem, ideme za vami. Pokračujeme. Tá helikoptéra bola parádna, že Murko? Videl si? Policajné auto, kam asi ide? Alfa 1, sledované čierne SUV spôsobilo haváriu. Ideme to skontrolovať. Na mieste havárie sú ďalšie dve autá. Jedno auto dymí. Zabezpečíme priestor. Pošlite hasičov a sanitku. Tu centrála, rozumiem. Posielame hasičov. Murko! Murko, pozri! Tam je havária! Aha, aj hasiči tam idú. To je asi vážne. Tu hasiči, sme na mieste. Ideme skontrolovať situáciu. Aha, Murko, pozri, aké rôzne pomôcky majú. Helmy, sekeru, hadicu. Sleduj, Murko, práve hasia to dymiace auto. Ešte, že tu nie je veľký oheň. Aha, aj sanitka prichádza. Poďme sa tam pozrieť. Poď, poď. Tu sanitka, sme na mieste. Vodič modrého auta je zranený. Ideme skontrolovať aj ďalších dvoch vodičov. Múrko, poď sem, aby sme nezavádzali záchranárom. Idú naložiť raneného vodiča. Musí ísť do nemocnice. Tu Alfa 1. Lupiči z čierneho SUV sú zaistení. Vezieme ich na policajnú stanicu. Polícia, hasiči, sanitka! Čo to je, Murko? Čo to je? Murko, aha! Tam na strome u susedov je mačička. Nevie sa dostať dole. Treba zavolať hasičov. Murko, nebež tak rýchlo. Počkaj na mňa, Murko! Aha, už sú tu hasiči. Pozri, Murko, majú dlhý rebrík. Ten vysunú až k mačičke a pomôžu jej zísť dolu. Hop! Šup! A je to! No, ty si šikovná mačička. Poďakujeme ujom hasičom za to, že ťa zachránili. Ešte, že majú taký dlhý rebrík, aby sa dostali aj na miesta, ktoré sú vysoko nad zemou. Ešte ťa príde skontrolovať aj pani doktorka, veterinárka. Či si v poriadku? Áno. Aha, už je tu. Ak sa niečo stane ľuďom, prídu záchranári na sanitke. Ak sa niečo stane zvieratkám, prídu zvierací doktori, veterinári. Postarajú sa o teba. Murko, kam idú tí hasiči? Je to možné? Ďalšia mačička uviazla vysoko nad zemou?
Oh, táto je na komíne. Oh, ako sa bojí. Neboj sa, mačička. Vďaka dlhému rebríku pomôžu hasiči aj tebe. Aha, tak toho vysunú. No, no neboj sa. Naskoč, šup. Tak. A je to. Poď pekne dole. Dobre. To bolo napínavé, že Murko? Ešte, že nebol na blízku žiaden požiar a hasiči mohli prísť zachrániť naše mačičky. Tu centrála, máme hlásený veľký požiar v lese na východ od mesta. Tu hasiči, vyrážame na miesto požiaru. Alfa 1, ideme na miesto požiaru. Tu sanitka, sme na ceste. Murko, pozri, aký veľký požiar. Vtedy je potrebné, aby prišlo viac hasičských aut. Polícia musí zabezpečiť priestor. Tiež vyšetruje, či oheň niekto nezaložil úmyselne. Prichádza aj sanitka, aby mohli pomôcť, ak sa niekto pri požiari zraní. Jedno hasičské auto už začalo hasiť. Aha, Murko, požiar prišiel hasiť aj vrtuľník. Vie sa dostať aj k ohňu v strede lesa, ku ktorému sa hasiči po zemi dostať nevedia, keďže je všade oheň. Pomôže zahasiť aj tento. Neboj sa, oheň je už uhasený. Opýtame sa, či si môžeme obzrieť aj nejaké autá. Brm, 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 brm. Policajné auto je biele a má na sebe nápis polícia. Pod oknami má zelený pás. Aj vpredu má nápis polícia a má jak modré a červené svetlo. Má tiež sirénu. Hasičské auto je červené, má na sebe nápis hasiči. Väčšinou je to automobilová striekačka, aby mohla hasiť požiar. Môže mať aj rebrík pre záchranné práce vo výškach. Má modrý maják a sirénu. Sanitka je biela alebo žltá. Má na sebe nápis ambulancia. Má tiež obrázok v tvare modrej hviezdy. Volá sa Modrá hviezda života. Záchranári!